Zdravíčko, dobré správy. Dneska by som chcel natočiť video ohľadom update, ktoré sme pripravili pre vkladač do inzertných portálov. Takže na layoute sa toho veľa nezmenilo. V podstate ide o to, že potrebujete tu vpísať titulok inzerátu, opis, všetky tieto dáta, cenu a tak ďalej, jednotlivé údaje, obrázky, mesto. Avšak jedinou zmenou je to, že vlastne program nejde bez prerušenia, ale musíte si tu vyberať jednotlivé katalógy, ktoré sme zoradili podľa čísel, a teda inzertné servery podľa čísel, a vlastne za každým stlačiť tlačítko Run, aby ste vedeli naštartovať ten jeden cyklus. Zatiaľ počas toho jedného cyklu vlastne tu program vloží inzerát do jedného inzertného serveru. Urobili sme to preto, aby vlastne bola možnosť oprav, kebyže náhodou niečo je zle určené, je zle vypísaná spam protekcia alebo čokoľvek. Takisto môžete počase si vyselektovať jednotlivé inzertné servery, ktoré vy len chcete používať a ostatné nemusíte používať a tak ďalej. Čiže máte lepšiu kontrolu nad tým, čo robíte a ako robíte. Ako v prvej verzii vlastne ide o unikátny produkt, a to sú samotné vklady. Avšak vec, pri ktorej som strávil strašne veľa času, bolo vlastne ako keby ozrejmovanie tej alternovania textov, vytvárania unikátnych popisov, nadpisov, tagov a tak ďalej. Tak som si tu pri vás pripravil takýto príklad. Máme tu nejakú stavbárskú firmu z Trenčína a máme tu taký príklad toho spinovania, toho alternovania textu. To znamená, do týchto špeciálnych zátvoriek sme si dali tri alternácie. Jedna je murárstvo Trenčín, stavebné práce Trenčín, oprava bytov Trenčín. Túto vecičku môžeme ešte zdokonaliť, a to tým pádom, že by sme to dali ešte do takýchto dvojitých zátvoriek a vlastne urobili kombinácie slov napravo a naľavo. To znamená, že tento program automaticky vyberá jednu vec z jednej sady zátvoriek. To znamená, že vybere napríklad opravu bytov a potom do toho pridá považie, alebo zoberie stavebné práce a k tomu pridá dubnicu. Čiže tu máte komplet toho všetkého, výsledok je 27 alternácií, 27 rôznych typov nadpisov, ktoré môže tento program na základe tohto vložiť do inzertných serverov ako nadpis. No a ďalej je tu samotné telo, text inzerátu. Čiže máme tu kvalitné, zodpovedné, bezzávadné, stavebné, opravy a rekonštrukcie, opravy, rekonštrukčné práce bytov, budov, čiarka bytov, alebo domov, administratívnych budov bytov v Trenčíne a okolí, na Považí, v Trenčíne a okolí. OK. Čiže toto je to telo a takto by mal vyzerať ten inzerát alebo ten text toho inzerátu, a vlastne program si za každým vyberá jednu z dvoch kombinácií v zátvorke, troch, štyroch, neobmedzené množstvo alternácií môžete uviesť do týchto zátvoriek a vždy to bude jedna kombinácia. Prečo je tomu tak? Jednoducho je to tak, lebo aj tie najväčšie inzertné servere už v poslednej dobe vlastne získavajú návštevnosť len z vyhľadávača z Google. Či sa to niekomu páči alebo nie. A vlastne ide o to, že čím viac týchto kľúčových slov, názvov a opisov vášho biznesu uvediete, tým viacej budete mať indexovaných tým viacej inzerátov bude zaindexovaných v Google, tým väčšiu šancu máte, že na vašu firemnú prezentáciu alebo váš produkt vzliadne oveľa väčšie množstvo ľudí. Je úplne bezpredmetné v dnešnej dobe zadávať ten istý inzerát s tým istým textom dookola na XY
inzertných portáloch, lebo vždy Google zaindexuje len ten jeden a práve z toho vám prichádzajú ľudia. Takže ja už som si to tu preddefinoval, tieto všetky veci som si tu nahádzal, tento texty, opisy a nejaké fiktívne vecičky, fiktívne obrázky, no a môžeme začať sa pozrieť na to, čo ja viem, napríklad 9. Čiže takto máme zelenú šípku run, stlačíme run, príde verifikácia, vaše licencie. A teraz vás tu na program vyzve, čo ďalej, označte kategóriu a stlačte run. Našou kategóriou je služby remeselné. Stlačíme run. A tento program pekne krásne nahrá obrázok a vyzve vás čo ďalej. Zvolte okres, opíšte číselný kód, čiže vy tu zadáte 5009 a zvolíte okres áno, a stlačíte run a vlastne tento inzerát je vložený. Ja nejdem spamovať momentálne, žiadne stavebné firme nerobím, to je len ako príklad, takže ja tu dám stopku. A teraz si prehodíte aj ďalší inzerát. Ďalší inzertný portál, pardon. Tento je dosť dôležitý. A vybereme si služby, hej, čiže navigujte do kategórie, podkategórie, stavebné práce, čo ja viem, murárske práce a stlačte run. Teraz stlačíme run, navigovali sme do tej kategórie. No a teraz sa tu nahrávajú obrázky. Ako môžete vidieť, hej, čiže názov inzerátu je oprava bytov TN, hej, čiže kvalitné stavebné opravy, rekonštrukcie budov a tak ďalej. Všetky veci sú predefinované. Zvolte kraj, skontrolujte formulár a stlačte run. Kraj tu máme Trenčiansky, okres Trenčín, mesto Trenčín, hej. Čiže ak by sme teraz tlačili run, inzerát sa automaticky pridá. Tu sú nahraté obrázky, všetky kontaktné veci sú, kontaktné formuláre, všetky veci sú povypisované. Takto ideme na ďalší inzertný portál. Pridali sme asi 7 ďalších nových inzertných portálov oproti verzii prvej, takže takže čo to tu máme? Stavme, to sú služby. Ostatné služby napríklad. Vyberte kategóriu, následne pod kategóriu stlačte run, to sa stalo. Takže ideme ďalej. 12. Kliknite na kategóriu a stlačte run. Služby. A ďalšou vecičkou, ktorú chcem ukázať, je automatické dekodovanie captcha. To znamená, ak vy si otvoríte účet na deCapture, koľko to stojí, $2, 1000 obrázkov, 1000 captcha, tak vlastne program automaticky odkoduje túto captchu, hej, čiže ja nemusím nič písať, lebo už mi z odkodovania captcha trošku, z manuálneho písania captcha trošku ubúdajú mozgové bunky. Takže vyberte kategóriu, lokalitu a stlačte run, čiže vyberieme kategória, čo ja viem, akože sa hráme, hej, čiže ostatné, lokalita, klasicky dáme tam ten Trenčín, stlačí sa run a inzerát sa pridá. Takže úplne jednoducho, prakticky máte plnú kontrolu, čo kde pridávate a tak ďalej. Takže kliknite na kategóriu a stlačte run. Služby, stlačíme run. Tu sa, ako vidíte, máme tu
0905, ale tu je nadefinované pekne už bez tej nuly na začiatku, takže všetko je odkliknuté, vypísané. Tu si vyberete vlastne vašu podkategóriu, vyberte podkategóriu vpravo hore, lokalitu a stlačte Run. Takže toľko odo mňa zatiaľ všetko. Ďakujem za pozornosť, majte sa.